Vážené dámy a vážení páni, poslankyne a poslanci, skôr ako pristúpim k pozmeňovaciemu návrhu a k jeho uvedeniu, rád by som apeloval na vás, aby sme sa naozaj vyvarovali neslušných prirovnaní a neslušnej komunikácie, dehonestácie a urážok. Nesvedčí to o kultivovanosti poslancov parlamentu, hovorím to vo všeobecnosti, a nesvedčí to ani vám. Ak komunikujeme spolu, tak komunikujeme spolu pragmaticky a vecne, s tým, že sa budeme aj navzájom počúvať, nielen okrikovať. To je prvá vec. Druhá vec, ktorú chcem povedať ešte predtým, pán Dubéci. Áno, je veľmi dôležité, že slovenské filmy a filmy sa nakrúcajú. Ale je veľmi dôležité, aké filmy sa nakrúcajú. Na to netreba zabúdať. Súhlasím s pani Števulovou, že kultúra potrebuje slobodu. Pani Števulová, ale takisto. Moja sloboda končí tam, kde začína sloboda iného. A musíme sa vyvarovať toho, aby sa z kultúry nestala náhodou nekultúra.